vágék voltak rajtam, igen, ott bicikliztem azon a szaron. Čo bude dneska? Sparring day. Sparring day. Cítiš v príprave? Akože už lepšie, veľa lepšie, lebo hovorím, že mal som zápal ucha, bral som antibiotika, ale teraz cítim, že už je lieky idú von ze mňa a takto idem hore postupne, váha tiež super, 77, 78, takže v decembri bude zabíjačka. Dobrý večer, vítam vás na mojom YouTube kanáli. Dneska vám ukážem, že budem mať trash talk s Ronym a s Ondrom Novotným v Šamoríne, v Octagon gyme a ukážem vám nejaké detaily z toho. Takže poďte so mnou, vidíme sa. Ahoj. Čau. Čauko. Si tu prvý? Ale to je big problém. Ja som tu prvý. Na pol 6 tu musíme byť. Pozrite. 17:28. Jaký staj to je? Jaký staj? Nevadí, poďme do núru. Pozrite, kto tu je? Môj Vemul. Psycho. Takže teraz počkáme tu na ostatných. Trašták môže začínať. Jak viete, nie som veľmi traštáker, takže neviem, čo bude z toho, ale dúfam, veľmi dúfam, že Rony má na sebe, aby som ho mohol potom zlikvidovať. Takže dúfam, že niečo vymyslí, nejaký dobrý traštálk a to potom na zápase vyjde. Robíte, more! Robím YouTube kanál. Nazdar, youtuberi. Dobre robím. Teda? Videl si už môj storíčko? Nie, YouTube kanál, videl si? Videl som. Nevidel si. Ale videl som. Pozeral si. Hento, že budem mať YouTube kanál, čo si dával, ne? Ale ne, už mám tam videá. Áno? To si nevidíš. Čo si nervózny troška? Ja? No. Vyzerám tak, či čo? Nie, to si ťa pýtam. Ja som nervózny. Ne? Všetci mi píšu, aby som robil YouTube kanál a potom nepozerajú. Že? No, a potom nepozerajú. Ale treba kúkať. Takže kúkajte prosím vás ten YouTube kanál, pre vás to robím. Vieš, musím si tam dávať. Čau. Čau. Čo je, Vojta? Idú. Škoda, že nejdu. Musel by si inak jesť. Robota ako? Zabíjate? Nezabíjali, 15 tento týždeň som bol, takže
útorok, streda, štvrtok, piatok, od 7 do 7. No. Tam budeme. To čo, na YouTube robíš? Na YouTube. Povedz. Staré koleno na influencer z teba bude. No. Si dával vonku nejaké dlhšie video? No, nevideli ste ešte. Nevidel. Musíš tam, tak sa to hovorí, že zapísať. No, odber dať. Áno. Musíš na konci videa ešte spraviť. Odber dať, áno, musíš odber dať. Všetci musíte odber dať a pozerať tie videá potom. Áno. Treba investovať, no, keď sa chceš dostať. Teraz pred zápasom to tam na von? Ja nemám rád dostávať peniaze. Ja chcem, aby tie peniaze prišli. Pracujem. Normálne pracujem, jak pík. Aj si to nejak neobmedzil teraz pred zápasom? A že nechodím na nočné. Som vymenil, aby som bol v dennom. Vieš, a po dennej môžem trénovať. A keď som mal nočnú, tak trošku ten systém rozlišia. Cítim sa, že som taký unavený z toho. A keď robíš od 7 do 7, tak kedy trénuješ? Večer. To sa dá zvládnuť? Starý kár. Očakávaš od Rohanimu nejaký trash talk? Práve. Takže neviem ešte, čo z toho bude. Aj si myslím, že nie sme a už nikdy nebude. Tak brutálne, že ma prekvapí s tým. Ja si myslím, že ja som už viackrát povedal, že pás už pre mňa neznamená nič. Roni, ty furt trénuješ teraz v Polsku, či čo? No, aj tréner ide so mnou. Keď ty si chodil do Spiritu, tak už tak mám, ja s ním, vieš, už tam cítim doma. Ďaleko? Ďaleko je? 700. Akože 6 hodín. Koľko máš ty rokov? A že nie som starý kárbor, o 10 rokov starší. Viac bude. Trošku asi aj nešiel. Trošku. Ja som to nad tým ani nepremýšľal. Ani to nemám v hlave vôbec, že už mám 50. zápas. To je veľa, no. Keď do toho domyslím, tak to je veľa, no. První kolo. Největší problém kariéry Ivana Buchingera, což říkají komentátoři, odborníci. Myslím, že i Ivan to mnohokrát zmínil, že se nedokáže do toho zápasu v tom prvním kole dostat. Prišlo mi to voči tvojim fanúšikom také nefér. Vieš, že teraz si dávaš von niečo, že musíš chodiť do práce, na prípravu. Ja som nedával to von, že musím chodiť do práce. Ja som dával von to, čo sa ma pýta. No? Ja A prečo som si nepovedal, dal že von, musím že si chodiť, ja som nepovedal, že musím chodiť do práce. Ja som povedal, že som odišiel pracovať, lebo mám nejakú istotu. Dobre, ale ten kontext takto ako išlo. Ty si vrát ten kontext, ale ja to mám úplne iné, ja som nepovedal. Ja som pripravený tiež na všetko. Jakým způsobem vyhraješ konečně ten titul, po kterém tak toužíš a který je po třetí tak blízko? Čiže takže 50 na 50, že buď prvé kolo, alebo potom posledné kolo. Že na budíku. Až to popíchnete. Bude to skvělé. A těšíme se na to, pánové. Můžeme si dát step down. A on, když bouchá prstem do stolu, tak to je, jak když ostatní mlátí pěstí, vole. To jsou takový rány. A on tam mrdá tím prstem do toho stolu a já na to tak koukám zblízka, jak jsou to rány. A najednou ona se na něj rozpřáhnou a normálně mi dal loky. Ta fotka, to vypadáme jako, že jsme tak nějak, jo, řekněme podobně. Booking, zvykol si už na nočné? Ne, na to nikdy nezvyknem, podľa mňa. A teraz v príprave ťa to nejako neobmedzuje? Nie, lebo chvála Bohu, mohol som vymieňať tie služby, takže pracujem tak, ako mi to vyhovuje. Normálne ma nepochopia ľudia. Nie, že nechcem opasky, ja chcem opasky, len mi nezáleží na tom už tak, ako predtým. Můžeš je bůdět, no. Tak 3, 2, 1, hop.
No, takže, jak ste videli, prebiehal ten trash talk, ale by som nepovedal, že bol trash talk, pekne sme sa porozprávali. Ľudský by som povedal takto, že lebo fakt on je veľmi akože sympatický chalan a ja si myslím, že ja som tiež taký sympatický a nešli sme tak, že fúha, že ideme sa zabiť a dúfam, že to potom vykrystalizuje na zápase a predvedieme nejaký pekný, veľmi pekný, brutálny zápas. Takže prebieha ten trash talk, pocity mám také, aké som mal. Sústredím sa na zápas a sústredím sa na to, že budeme mať obidvaja veľmi ťažký zápas a všetko vyjde potom na zápase. Takže ďakujem, že ste ma sledovali a vidíme sa v nasledujúcem diele.